Spoločnosť Lovrens prináša nový sonar Eagle Eye. Tento sonar je jedinečný tým, že je ako vôbec prvý sonar na svete so zabudovaným live snímaním naživo. Navyše je za dostupnú cenu. V sonaru Eagle Eye, Lovrens Eagle Eye sú dva lúče. Každý so snímaním do 45 stupňov. Sú zabudované v jednej sonde a pri snímaní naživo jeden lúč sníma dopredu a druhý dolu. Zmena snímania a vykreslenia sa robí prepnutím v ponuke menu, pričom je možné používať iba jedno snímanie, nie je možné používať obidve snímania súčasne. To sonar je teda oveľa viac ako len nejaký obyčajný merač hĺbky alebo navigátor, čiže naozaj si môžete tento sonar užiť a jeho snímanie naživo je niečo, čo je doteraz unikátne v tom, že naozaj je to prvý sonar na svete, ktorý obsahuje klasické kužlové snímanie, downscan, live snímanie naživo dopredu a dolu, vytváranie vlastných vrstevnícových má a veľa ďalšieho. Všetko je v jednom sonare zabudované a všetko je v balení, takže len pripojiť na baterku a môžete ísť na ryby.